V niektorých krajinách Európskej únie môžu mladí voliť už od svojich 16 rokov. Ako prvé to urobilo Rakúsko už v roku 2007, ale niektoré to spravili aj teraz, tesne pred voľbami do Európskeho parlamentu. Nie je čas také niečo urobiť aj u nás na Slovensku? Z pohľadu demokracie neexistuje argument proti priznaniu volebného práva 16 až 17 ročným. Uviedla pre organizáciu Dajme deťom hlas profesorka Silvia Karitzner z Viedenskej univerzity. Pod záštitou ministerstva školstva funguje projekt Študentské voľby, je určený pre mládež od 15 rokov. Funguje na princípe simulovaných volieb pár dní dopredu pred štandardnými voľbami. Simulované voľby majú volebné komisie aj hlasovacie lístky. Viac na www.studentskejvoľby.sk.